Rozumiem teda, lebo hlavne tej sume za kabelku. Čo sa robí s takou kabelkou? Tieto kabelky sú proste také akože investícia. No ale ženy to nosia do roboty. No nie, práve že tu na... Aj! Nevedel by si kúpiť nový takýto? Tablet, toto sa volá dezinvestícia, čo práve robíš. Na Slovensku, aspoň to je môj osobný názor, ako sú ženy, ktoré tie kabelky... Hovoria si tu zatiaľ s tým. Ale... Väčšinou to tie ženy si to kupujú proste ako investíciu, že zainvestujú do tej kabelky, odložia si ju doma rok, dva a proste ju potom predajú, lebo kabelky nie sú. Vy tam prídete, oni vám povedia, bohužiaľ, nemajme.